Martin, prosím ťa, už netleskaj. Čaute. Čau. Vítajte v druhom Apple Dealers vlogu. V dnešnom vlogu by sme si radi pohovorili o iOS 7 v porovnaní s iOS 6. Máte sa na čo tešiť a nakoniec nezabudnite na náš bazár. Tak, a poďme hneď na vec. Ideme na to. Dobre, takže čauko, tu je Martin. Ja vás prevedem týmto porovnávaním systémov iOS 7 a iOS 6. Obidve sú tu iPhone 4, 16GB, tak sme narovnako. Začneme hneď lock screenom. Pribudol nám tu Notification Center priamo z lock screenu s novou kolónkou dnes, kde vidíme dátum, deň v týždni, počasie, kalendár, pripomienky, prehľad dneška. Ale tu máme Control Center, teda centrum ovládaní. Máme tu shortcuty, teda skratky na Wi-Fi, Bluetooth, toho cení strašne veľa ľudí. Taktiež tu máme JAS. Nastavenia sú hudba, čo poznáme zo staršieho systému v Multitasking Center. Ďalej tu máme rýchly prístup k baterke, kalkulačka, foťák. Super prístupy za rýchly čas. Myslím, že môžeme ísť hneď na to. Takže home screen. Prvé, čo uvidíte, sú ikonky. Dočkali sa úplnej zmeny tzv. Flat designu oproti staršiemu skeuomorfizmu. To si vysvetlíme neskôr. Ikonky sú väčšie. Apple taktiež poslal požiadavku vývojárom, aby zväčšili svoje ikonky. Poprosím kameru bližšie, aby to názorne ukázala. Napríklad na ikonkách telefónu to môžete vidieť. Sú väčšie. Zmenil sa dizajn, ako som spomínal, tak poďme si hneď predstaviť ikonku, respektíve aplikáciu v nastavení. Ako môžete vidieť, nedočkáva sa strašne veľkej zmeny, dočkáva sa len dizajnovej zmeny. A taktiež nám tu pribudli ešte mobilné dáta. Teraz taká najhlavnejšia. Oproti bete iOS 7 tieto ikonky sú konečne farebné, čo ma veľmi potešilo, je v nich lepšia prehľadnosť. Taktiež sme sa dočkali nových zvukov pre SMS-ky a zvonenia, čo si môžete vyskúšať, keď sa dostane tento systém ku vám. Máme tu taktiež nové batony. Tento modrý poznáte všetci. Máme tu nový zelený. Kratší. Čo je jednoduché. Ešte si pamätám, keď tie modré boli hranaté. Kto si to pamätá, tak like na toto video. Dobre, ďalej môžeme si ukázať aj starý Notification Center, ako vyzerá. Tu nás samozrejme zmizla možnosť tweetnúť a zverejniť na Facebooku. Myslím, asi veľa ľudí to nevyužívalo teda. Dobre, ďalej si môžeme pripomenúť ešte status bar, kde v iOS 7 splýva s danou aplikáciou, kdežto tu je oddelený vlastnou ohraničenou plochou. Signál sa nám zmenil do bodiek, kdežto tu je normálny stĺpcovitý, ako ho poznáme už dlhé roky. Dobre, tak môžeme ísť ďalej. Prejdeme teraz na internetový prehľadač Safari. Ten je tu na a tu na. Hneď si môžete všimnúť zmeny zase design, je tu flat design, žiadny skeuomorfizmus. Načítajme si teda Google. Tak. Mne jedna vec, čo sa páči, keď scrollujete dolu, tak sa to všetko minimalizuje. Čo je úplne super, to zostáva také, aké to je. Ďalej taby. Taby sú strašne super podľa mňa. Takto. Môže vám to pripomínať nejaký browser desktopový. O tom sa nebavme. Takže, to bolo Safari. Ešte, aby som nezabudol, zjednotila sa search bar a address bar, máte to v jednom okienku a máte hneď prístup k bookmarkom, teda záložkám. Čiže chcete ísť na Facebook, bum, idete na Facebook. Sme tam, dobre. Ďalej si ukážeme fotky, hneď novou ikonkou. Takže, klasické albumy, to máme aj tu, kde sa tu však rozdelili samostatne, videá dostali svoju kategóriu. Tie sa však stále nachádzajú aj medzi fotkami. To sú stále rovnaké, akurát nám tu pribudla táto možnosť. Máme tu fotky rozdelené na momenty, tie sa triedia podľa času a miesta, kde boli odfotené. Môžeme si ich však dať aj do zbierok, kde sa to berie zo širšieho spektra. A taktiež to môžeme dať aj do rokov. Ako vidíte, v roku 2013 som fotil trošku dosť. Je to zaujímavá zmena.
takto jednoducho poprosím kameru, si môžete vybrať konkrétnu fotku. Neviem, či je to praktické a niekto tam reálne niečo nájde. Ale to už je zase sila zvyku a vec záujmu. Dobre, tak to by boli fotky. Sorry za tento home button, trošku ma neposlúcha v poslednej dobe. Dobre. Tak, ale čím robíme fotky? Kamerou. Tak si ju poďme hneď predstaviť. Môžeme si to prepnúť na túto prednú kameru. Nech tam nie je čisto čierne pozadie. Dobre, takže vidíme nový button, to je asi najväčšia zmena. Nám s Tomášom sa to nepáčilo moc, ale teraz už celkom chápeme, prečo to takto zmenili, keďže v iPhone 5s je nový home button, ktorý presne pripomína tento button na urobenie fotografie alebo videa, takže myslíme, že tam to opodstatne nemá, ale v konečnom dôsledku to nevyzerá zase tak strašne. Máme tu aj novú možnosť štvorcové fotografie s rovnakými rozmermi strán. Video vyzerá takto. Jedine, čo mi vadí, je, sa nemôžeme takto presunúť k fotkám. Tam musíme klasicky klikať dole na štvorček a to nás preniesie do galérie. Dobre, to by bol fotoaparát. Ďalej si predstavme počasie. Aplikácia počasie. Tak. Určite to poznáte. Tu sa mi tá zmena strašne páči, pretože zabralo to celý screen. Je to teraz full screen, ako tu máte iba takúto maličkú obrazovku. Tak maličku, no, menšiu. Je to viac informatívne, máte tu na dnešok zobrazenie, taktiež tu máte na nasledujúce dní, čo bolo aj tu na, ale tu ste to museli rozklikovať a nie každý o tom vedel z mojich známych. A taktiež ide o pozadie, napríklad môžete vidieť, že v popradí je zamračené, Long Beach, Kalifornii, ale svieti slnko a hneď sa to prejaví aj tu na. A v Košiciach je strašne temno, aj prší, čo však nemôžete vidieť, ako by ste to videli na iPhone 5 a vyššie, že v pozadí reálne prší na týchto telefónoch, lebo sú výkonnejšie, tak si to môžu dovoliť, alebo v prípade búrok vidíme blesky premietajúce na počasí, čo je celkom fajn. Tuto bohužiaľ nemáme. Ďalšiu vec by som ukázal toto. Taký rýchly zoznam miest, ktoré máte a vidíte, kde je aké počasie. Čo ďalej ľudia využívajú svoj iPhone predsa na hudbu, tak si poďme hneď aj predstaviť. Máme tu rovnaký album, nech to porovnáme na rovnakom príklade. Takže, ako vidíte, tu je jasný dizajn, tu je tmavý. Posúvanie songu sa posunulo dole, takže všetko to máme teraz v tejto oblasti. Neskáče nám to, čo je v podstate dobré. Dobre, takže tu nám môžeme vidieť albumy. Všetky albumy od jedného interpreta sú pod sebou, tak ako to poznáme z iTunes, čo je fajn, akorát treba sa tu dosť preklikať, respektíve pretačovať nakoniec, dokým nájdeme to, čo chceme, ale to je, myslím, skoro žiadna vada. Taktiež obrázky interpretov sa stiahujú z internetu, takže už tam nemáte náhľad na albumy. Teda máte, keď si to rozkliknete, tak, aby som sa zle nevyjadril. Ďalej tu máme taktiež Coverflow s nami. Tomáš, tu máš jeden album. To nevadí, na tieto účely to poslúži, keďže to každý pozná. Tu nám máme úplne nové zobrazenie, ktoré je rýchlejšie. Neviem, či sa v ňom dá lepšie vyznať, keďže nie je nejak abecedne zoradené. Ešte som to teraz neprišiel na to, ako to je zoradené. Čo však nevadí, určite je to rýchlejšie a svižnejšie. Takže toľko asi k hudbe. Poďme ďalej. Teraz si predstavme aplikáciu poznámky. Tu sme už aj niečo testovali. Takže ako vidíte, táto aplikácia asi najviac utrpela od obratímskeho morfizmu, keďže tu nám vidíme skutočný poznámkový blok. Ešte aj k tomu vrátil morfizmus je to, že aplikácia vyzerá presne tak, ako je reálna predloha. Nie presne, podobá sa na ňu. Takže vidíte reálny poznámkový blok s reálnymi riadkami, tu navidíte biela plocha, na ktorý spíšete. Taktiež sa v celom systéme zmenila klávesnica, čo ste si mali možno všimnúť. Poznámky. Myslím, že viac k tomu dodať netreba. Teraz by si mohol ukázať multitasking, keď sa mi podarí zapnúť, keďže ma to tlačítko hnevá. V menších problémoch s home buttonom sme späť.
Takže, všetci poznáte multitasking z iOS 6, bol minimalistický, avšak neobsahoval náhľad na danú aplikáciu, čo tu nám môžeme vidieť, čo je podľa mňa celkom fajn. Tu máme ten spomínaný player, ktorý je teraz v tomto Control Center. Takže, ako sme vypínali aplikácie v 6, klasicky, tu na ich vypíname swipenutím, môžeme vypnúť aj 3 naraz. Je to vítaná zmena podľa mňa. Úplne v pohode. Ďalej môžete sa tu dostať priamo na plochu, čo sa tu na nedá. Takže to sa musíte preklikať naspäť. Dobre, takže je to telefón, tak by sme si asi mali predstaviť aplikáciu telefónu. Takže klávesnica prešla dosť veľkou zmenou. Dokonca v iOS 6 už menili túto bielu, nahradili ju čiernou, respektíve čiernu nahradili touto bielou, tak, aby som sa správne vyjadril. A možno to bola už nejaká predpoveď tohto dizajnu, nevieme. Avšak teraz tu máme úplne inú klávesnicu. Trošku nám to pripomína istú konkurenčnú značku, hlavne tie buttony, ale nebudeme si hovoriť akú. Keď nie ste slepí, tak to asi vidíte sami. Ďalej tu máme kontakty, sú zase minimalistické, možno trošku menej prehľadné, čo sa týka tých iniciálok a písmenok, ale taktiež ve zvyku. A samozrejme posledné hovorí a to zostalo rovnaké. A myslím si, že to už je všetko. Ešte by som povedal niečo o zložkách. Ako môžete vidieť, v iOS 7 sú taktiež nové, aj s novou animáciou. Zmestí sa ich tu však len 9, čo je trošku škoda, ale majú, teda nie konkrétne tu majú stránkovanie, čo tu nie je, takže v konečnom dôsledku sa ich zmestí ešte viac. Čo je tiež samozrejme vítaná zmena a sila zvyku. Nakoniec by som možno ešte spomenul Spotlight, čiže vyhľadávanie, neviem koľko z vás ho využívajú, ale na iOS 6 ho máme tu, zatiaľ čo na 7 ho máme takto, swipnete dole z ikoniek. To môžete vidieť. Čo je celkom pekná animácia, ale využívať to aj tak nebudem. Nerobil som to ani doteraz. Dobre, takže myslím, že sme si ukázali všetky hlavné, ale tie možno menej podstatné detaily v iOS 7. Nebudeme sa samozrejme ukazovať všetko. Život je taktiež prekvapením a takisto aj tento systém, takže ak sme vás dostatočne nabudili na to, že si ho chcete nainštalovať, budete mať tu možnosť 18. septembra, keď bude dostupný verejnosti. Bude dostupný na iPhone 4 a vyššie. Neviem na konkrétne ktoré typy iPadov a iPodov Touch, takže to napíšeme dole do popisu videa, ospravedlňujem sa. Takže to by bolo asi všetko k iOS 7. Som rád, že som vám mohol ukázať. Som rád, že mi Tomáš poskytol jeho iPhone a mohli sme vykonať tento test. A teraz poďme za Tomášom do jeho bazaru. Čauko. Čaute, ďakujem veľmi pekne Martinovi za jeho porovnávanie. Teraz som na rade ja. Rád by som vám predstavil tieto farebné káble a transmitter. Začnem káblami. Tieto káble sú našich zákazníkov veľmi obľúbené. Jeden kus môžete u nás kúpiť za 3 €. A ďalej, ak ste fanúšikom hudby, určite vás poteší tento produkt. Jedná sa o transmitter, ktorý je aj dvojdielny. Túto časť zapichnete do vášho iPhoneu, energiu čerpa priamo z neho. Tu vám hodí hneď frekvenciu. Ak sa vám iPhone vybíja, zapichnete autonabíjačku a nepotržíte vlastne počúvať hudbu. Takže cena tohoto transmitera je 6 €, káble 3 €, to som už povedal, čiže nakupujte. Chceš mať iPad teraz, tvoj veľký? Hej, daj mi ho. Začnem ja, ale Ja budem tleskať zase. Môžeme? Hej. Takže díky, že ste pozerali celý vlog, tešíme sa na vás v ďalšom dieli a komentujte, lajkujte, zdieľajte. Odoberajte náš channel. Dajte like na našu fanpage facebookovú a tešíme sa na vás. Čauko. Čaute.